animované polepy smetiarských áut. To znie ako halúz, nie? Ale je to tak? To sme urobili pre nášho klienta, ktorý sa venuje odvozu a likvidácii odpadu, OLO. Oslovili sme Kristínu Saganovú, ilustrátorku, ktorá nakreslila niekoľko motívov na tému recyklácie, a premeny odpadu na energie, ekológie, Bratislavy, budúcnosti a podobne. A to teraz môžete vidieť na nových autách. Na tých starých bolo len také veľké logo OLO, čo je inak super logo. Jeho autorom je Dušan Junek, extrémne výkonný a veľmi dobrý dizajner. Teraz mu vyšla taká kniha, myslím, že k 70. narodeninám, taká veľká, hrubá, so všetkými logami, čo robil aj Tatra banku a mnohé ďalšie. Určite by ste to ako dizajnéri, ak vás to zaujíma, mali mať doma. Ale späť. Ak uvidíte nové smetiarské auto, na ktorom sú ilustrácie, namierte na neho telefón, s Artiviv aplikáciou si rozšírte realitu a uvidíte, ako sa to celé hýbe, hemží. Je to strašne milé.